Krásny deň. Dnešný Top Star vám opäť ponúka nahliadnúť do životov slávnych ľudí. Vedeli ste, že Rytmus a Dara oslavujú svoje výročie a bude toho oveľa viac. Takto si možno konečne nájde chlapa. Veľké prsia, tučný zadok a stehná. Didi Morová sa v sitcome Dvojičky zmenila na nespoznanie. Zanedbaný make-up ženy s lazou a krátka parochňa spravili svoje. No chlapom sa presne takto začala páčiť. Teraz zbystrite pozornosť. Bojte sa nových víziev? Máte strach urobiť niečo šialené a spontánne? Nasledujúce reportáži vám dáme návod, ako sa dostať hoci aj v pyžame do britského X-Faktoru. A exkluzívne vám ukážeme, čo tam posunulo Martina Haricha. Ako sa darilo Martinovi v britskom X-Faktore, môžete sledovať dnes večer na Joj+. Ozaj, dlho sme nič nepočuli o Selene Gomez. Nie je tehotná, nemá depresie z rozchodu a koncertnú šnúru neprerušila ani preto, že by trpela drogovou závislosťou, ako tvrdili zlé jazyky. Dôvod je celkom iný. Mladá spevačka musela podstúpiť chemoterapiu. Evelyn zostala pri nakrúcaní svojho nového sitcomu v šoku. Niekoľkokrát totiž na ňu jej kolega Štefan Martinovič vybalil svoje mužské prirodzenie. Chcete vedieť prečo? Stretnutie Richarda Millera a Jara Filipa bolo osudové. Dôkazom je množstvo piesní, ktoré títo dvaja spoločne vytvorili a ktoré pozná si každý. Ich vzťah bol však o mnoho hlbší ako len pracovný. Boris Kolár, tvrdé slová na adresu Maťa Ďurindu. Dara a Rytmus oslavujú výročie. O čom sa dnes šušká? Červená armáda včera večer úspešne ukončila svoje ťaženie cez Slovensko. Asistovali im pritom Kandráčovci aj Ľudská Bílá. Stretnúť sa na párty s módnym guru a ešte mu dať k tomu šancu hovoriť o tom, ako je kto oblečený, môže skončiť katastrofou. Bruno Ciberej našťastie nebol veľmi prísny. No a pri móde ešte zostaneme a v tom najvyššom leveli. Kontroverzná návrhárka Vivienne Westwood opäť nesklamala. Niektorých jej najnovších modelov by ste sa veru do výťahu nezmestili. Tak dnes večer si asi zoberiem bešiak do mesta. Top Star je na konci, nasledujú noviny o 17:00 s aktuálnymi informáciami zo sveta. Majte sa krásne.